Erik Kajsal, diga aqui, Parvariba, né? Ah, pekni ostrežik. Aj, aj. Dobre, no, vybereme ho. Tuto je krásny. Peknučky. Dobre, vrátime ho späť. Peknučka ryba. Spravíme si fotu trošku. Teraz ho vraciame naspäť do vody. Fajne. No, ideš kámo. No. A my ideme ďalej. Dobre, no, majte sa. Túto chytám. Takýto kanál. No. Tuto sú tie ostrežia. Sú tu veľmi pekné ostrežia. Už jedného sme ulovili, tak skúsim sa ešte o nejakých, či sa podarí. Dobre, no. Majte sa. A zase mám na udici peknú rybu. Klepe, klepe. Ach, čo to bude? Druhá ryba. Och, tak ten je pekný ostrež. Dobre, no vybereme si ho, vyfotíme, pustíme ho. Tak túto je ešte krajšia ryba. Asi tak 40. Fú, aj ťažký je. Pekné pruhy. Na malý wobbler. Presne stamačí, idú ryby, ryby mi tu idú iba z jedného miesta. Krása vec. Dobre, pustíme ho. Ideme na ďalšie. Možno sa podarí aj nejaká šťuka stať. Je tam. Čo to je? Ostrež. Krásne. Krásne si to vzal. Och, ďublo tam niečo. Asi našiel som ich miesto. Je tam ďalší taký menší. Áno.
zase na gumu. Pekne ostriš. Pustíme ho. Skúsim ešte. Zatiaľ dva náhody, dva ryby. Tak, je tu veľmi veľká hĺbka, asi 5 metrov alebo 6. Zase pomaličky. Sú tu aj väčšie kusy. Pár som už chytil. Sú to aj 40 cm, tie najväčšie, čo som chytil. 35, 30, 45 cm. Väčšieho som ešte tu nechytil. Ani domu. Musí to ísť po zemi, lebo inak... Och, ďublo tam niečo. No. Je tam. Och. Och. Zase je to menší ostriež. A väčší ako ten teraz. Skoro jedna sorta. Ďalší. Zase na tú gumu. Pustíme ho. Pekne už stiežiky. Pustím ho. Ideme ďalej. Skúsim to. Aha. Tak. Pustím to. A zase. Berie to nie naraz, ale tak na dvakrát, na trikrát. Menšiu nástrahu by som už nedal, tak akurát by som tam dal niečo väčšie. Väčšinou tie zábery prichádzajú, povedzme, od noh, tak meter od strany, kde som ja. Skoro pri nohách.
Tak, rybačka ukončená. Tri pekné ryby za pol hodinku. Roztrhal som to. Tak, balíme. Majte sa.